Dobrý deň, predstavujem vám držák na mobilné telefóny Tetrax Bikeline, ktorý je určený pre bicykle. Držák sa skladá z dvoch častí. Prvá časť, do ktorej sa upevní mobilný telefón, a druhá časť, ktorá slúži na upevnenie držiaka na riadenie bicykla. Súčasťou sú aj magnety, ktoré sa prilepia na zadný kryt mobilného telefónu a umožňujú pevné uchytenie mobilu v držiaku. Prvým krokom pri inštalácii je upevnenie mechanizmu na volant bicykla. Mechanizmus treba poriadne dotiahnuť, netreba sa báť, že by sa poškodil. Druhým krokom je pripevnenie držiaka mobilného telefónu. Držiak prišrobujeme do závitnice prvej časti. Znova treba poriadne dotiahnuť. Ako môžete vidieť, držiak je pevne utiahnutý. Následne vložíte mobil, na ktorý ste si vopred nalepili magnet. Čiže ho priložíte, mobil drží. Na to, aby ste zabezpečili mobil proti pádu, tak použijete ešte tento silikónový pásik. Mobil drží. Nemusíte sa báť, že by vám mobil spadol na zem.